Takže čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu na hru Stranded Deep. Dáme si load game a už by mala byť aj kvalita lepšia, lebo mám mikrofón. Takže skončili za kamerou a ideme na to. Takže vidíte, že tu máme presne aj Počkajte si. Toto možno troška nastavím, ale vy si môžete na počítači normálne nastaviť zvuk. Takže sme hladní, ale vidíte, že sa nič neudialo od minula vlastne. Takže ideme si narúbať drevo, aby sme si postavili aspoň steny alebo strechu. Takže inak napíšte mi do komentu, či ma je dobre takto počuť. Nie, že či lepšie, ale že či dobre. Či hlasito, alebo tak. Takže nahádžeme si to semka na foundation a ideme si postaviť support alebo tú jednu tyčku, ktorá drží strechu aj stenu. Ja mám kladivo ešte tuto. A či? Aha, tak asi nemám už kladivo. Mi došlo. To je zlé. Takže ideme si postaviť kladivo. Tak. A ideme stavať, craftiť. Ani, tu je. Dobre. Tu je kladivo. Takže, neviem prečo som si ho tam vyhodil, ale dá. Takže takto. Sem. Máme už noc, takže to bude veľmi zaujímavé. Tak, ideme si posekať viacej dreva, aby sme mohli normálne craftiť viacej tých tyčiek a tak. Takže, pardon, len som si napravil mikrofón. Tak, sekaj to, chlapče, aby sme mohli prežiť na tomto ostrove. No, čo sa stalo? Dobra. Nechcel mi sekať kus, to sa nepochopil. Neviem. Inak prekvapivo stále som si nepozrel ako sa craftí posteľ, takže ja som plný. Ja sa idem zložiť. Toto si iste nahám, ale toto mi netreba napríklad. Takže takéto blbosti si idem vyhádzať sebka. Tak. Vidím, že mi dochádza aj sekera, takže aj to si budem musieť vykraftiť. Tak, dáme to na foundation. A support
sem. Support sem. Support sem. Support sem. Sem. A sem. Ešte semka. A tu. Takže išlo. Či? Sa mi to len zdalo? No, zdalo. Jo. Ja. To čo je? Čo? Som nepochopil. Takže ideme si postaviť stenu, aspoň sa o to ideme pokúsiť, ale predtým si ideme pohľadať tieto povrazy, áno, tu sú, a postaviť si sekeru. Tak. Takže na sekeru potrebujeme drevo, pochopiteľne. A prekvapivo veľmi. Takže drevo... Neviem, kde je drevo? Drevo, pardon. Tu je drevo. Takže rúbeme. Takže mne to príde už ako rutina. Furt rúbeme drevo. Ale tak však, keď to týpek potrebuje k prežitiu, tak ja mu to neberem. Tak. Máme drevo a kamene ešte 2, alebo 1 bude stačiť. No. Ideme si to postaviť semka. Tak, a nie. Tak. No. Ideme si porúbať listie, teraz veľa budeme potrebovať. Listie. A aby sme si postavili stenu. Ale neviem, z čoho sa stáva stena, takže bude to zaujímavé. Uvidíme. Nie. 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 Jež. Tak. Jo, mňa napadlo, že bude treba povraz asi aj. A neviem koľko. Ideme ešte rúbať. To lano, drevo a listie. Myslím, že tam to tak bolo. Počkajte. No, tak si zrúbem. Nezrúbem. Pardon, tak. Nezrúbem si toto, ale zrúbem si normálne tieto lístia, ktoré sekám fakt dlho, neviem prečo, ale je to dlho. Mne tak napadlo, že za chvíľu by mohlo výjsť aj slnko, takže neviem. Ale asi hej, prípadne budeme ešte v tme robiť veci, ktoré potrebujeme k prežitiu. Áno, tuto mi rastie zemiak, asi, zemiaky, takže je to úplne super, máme jedlo, dá sa povedať do nekonečna. Takže lístia tu máme dosť, podľa mňa. Drevo nám treba ešte.
Už mi ide otvoriť inventár, neviem prečo mi nešlo vtedy, ale to je jedno. Po vrazi nám bude treba ešte isto, viac než na 100%, takže to ešte ideme troška nasekať. Aj drevo samozrejme, ale aj toto. Povraz. Tak. Rúb. Inak bol by som rád, ak by ste mi do komentov napísali nejakú hororovú hru, by som natočil, keďže mám nové slúchatka s mikrákom, takže to bude kvalitka, keď sa budem tak báť. No. Myslím, že nám dochádza už aj drevo, takže asi prúser, no. Áno, wall, alebo roof. No, čo? Asi wall. Wall, teda no. Ešte vieme, nie? Aha. Už nám vychádza slnko, na tej strane nám bude vychádzať slnko. Nie, dreva. Dreva treba veľa. Ja som to obehol celé, fakt, heč. Tyjo. Došlo nám drevo. Aha, to bude prúser. Ježiš, ja som hladný. Joj. A než na pitie? Nie. Teda na jedenie, pardon. Čo nám to bolo treba? Jesť. To si zjeme krabu. Pitie nám bude treba dosť veľa. Tak. Ja sa to mohol aj takto spraviť. To je tá píšťalka asi. Hej. Úplne nechápem, na čo je tá píšťalka, ale však v pohode. Au. Nie, to iba stojíme, takže v pohode. Ešte sa môžem nájsť. Budeme stať ešte chvíľku. No, jasne. Takže ja asi spravím nasledujúcu vec. Takže 3, 2, 1. No, som späť. Sme na inom ostrove, ako ste si mohli povšimnúť. A na tomto sme už boli. To je náhoda. Som nevedel. A došiel som sem kvôli drevu. Možno aj kvôli kameňom. Kvôli kameňom nie. Pardon, počkajte. No. Tak. Rúbeme drevo. Aby sme si mohli postaviť konečne aspoň základy. Ja tak rozmýšľam. Oj, tam je žralok. Nie. Dobre, ten ostrov, dobre.
Budem si ho snáď pamätať. Pardon. Takže vy ma si teraz nie moc dobre počujete. Audio. Tak, vy si to dajte kľudne hlasnejšie. Vy si to viete dať. To je, ja mám potichu. No. Takto. A ideme veslovať naspäť. Čo fakt neviem ako robím. Ale ideme dáko. Ne, Nejdem tam. Nie. Nejdem. Nechcem. Fuj. Ble. Bol tam žalok. No, vám sa asi so mnou nechce čakať takto. A hlavne, keď neviem čo rozprávať, pretože v takejto nudnej situácii to je ťažké rozprávať o niečom záživnom, ktoré by vás pobavili aspoň kúsok. Takže ja to asi strihnem, takže 3, 2, 1, bom. Takže čaute, som späť a už není búrka, ako ste si mohli povšimnúť, pretože som tam dal strih. Takže ideme sa vrátiť na ostrov späť a tam by som si túto epizódku asi ukončil. Takže tak. No. A ideme sa plaviť. Myslím si, že to je tento ostrov, pretože ako som pozeral, tak malo by to byť on. Lebo sme boli ako keby v strede. Boli dve tie ostrovy. Takže my sme boli ako keby v strede. Aj sme, no. Ten ostrov, neviem, či aj vy ho tak vidíte, alebo či aj vám to tak pripomína, ale to vyzerá ako loď z diaľky. Úplne ako loď. Pozrite sa. Úplne. No, nevadí. Nejdeme riešiť vzhľad ostrova. Aspoň ja nie. No. Možno tak to bude? Ja neviem. Možno si práve hovorí, že ty vole, fakt mal pravdu. Ten Kyralos fakt mal pravdu. Áno, vidíte, že je to náš ostrov. Takže tak. Trafili sme domov. No poď. Ostrov, teda. Čo? Tak. Sme doma. No, napichol som si kraba, ako ste si mohli povšimnúť. Tak. Ideme vykraftiť wall. A ešte? Áno, ešte vieme. Sem si to prosím. Tak. Ešte vieme? Nie. Škoda. To bolo málo. Nevadí. Takže ja dúfam, že sa vám táto epizódka páčila. Ak áno, dajte like, komentár a vidíme sa u ďalších videí. Takže čau.